Vážení diváci rozhovoru britských listů, přeji vám vše dobré v novém roce. A v novém roce tady máme opět s potěšením Arpáda Šoltéze, původem slovenského novináře, žijícího v Česku a spisovatele. Dobrý den. Dobrý deň. Budeme se samozřejmě bavit o Slovensku a o tom, jaká je situace na Slovensku. Mimochodem, už se podařilo identifikovat, kde se nachází pan premiér. Toho času byla taková nejistota o tom, kde se vlastně nachází. Nevieme, kde sa nachádza v tomto okamihu, ale svoje posledné video evidentne nakrúcal v luxusnom hanojskom hoteli. Je otázka vkusu, nakoľko sa niekomu páči alebo nepáči. Myslím, že noc tam stojí 6200 eur a je úplne jednoznačne identifikované. Dokonca sa novinárom denníka aj podarilo do toho hotela dovolať a recepčná im pána Fica ochotne prepojila, ale nezdvihol telefón. Aha, dobře. To platí daňový poplatník, dovolenou pana Fica? Nebo to je vlastně oficiální návštěva? Jak to vlastně je? Ale on musel asi neobtěžovat někomu sdělit, že jo? Nevieme. Oficiálna návšteva to zrejme nie je, pretože o nej nevie nikto nič, ani ju nikto nejakým spôsobom nekomunikuje. Zrejme je to súkromná cesta. Hoci je zaujímavé, že vo Vietname je v tomto okamihu prezidentom To Lam, čiže človek, ktorý si prišiel do Bratislavy vyzdvihnúť vietnamského občana uneseného z územia Nemecka. A slovenská vláda mu na to vtedy požičala slovenský vládny špeciál, aby ho dokázali dostať za hranice Európskej únie. Jo, to si vzpomínám. Můžete jenom prosím krátce připomenout, kdy se to stalo a jaké byly okolnosti vlastně tady tohohle únosu de facto? Bol to vietnamský občan, ktorý pravdepodobne ako pokladník nejakej vietnamskej komunistickej kliky okradol svojich vlastných ľudí, požiadal o politický azyl v Nemecku, odtiaľ ho normálne uniesla vietnamská tajná služba, ho zdrogovali, zbili, naložili do nejakej dodávky, ktorú zaparkovali v Bratislave pred hotelom Buorik a do toho hotela prišiel na oficiálnu návštevu To Lam, ktorý bol v tom čase šéf vietnamských bezpečnostných zložiek, rokoval s Robertom Kaliňákom a keď to rokovanie trvalo, tuším, hodinu alebo nejaký veľmi krátky čas. Bolo to tak veľmi náhle sa to celé zbehlo a na návrat domov im Robert Kaliňák požičal slovenský vládny špeciál, ktorým leteli z Bratislavy do Moskvy. Neskôr bol z toho veľký škandál. Samozrejme, Robert Kaliňák poprel, že by vedel o tom, že plánujú týmto spôsobom prepašovať uneseného vietnamského občana z územia Európskej únie. Neviem, ako to presne bolo. Je temer nepochopiteľné, že ako mohli všetci slovenskí úradníci, ochránkári a ďalší ľudia prehliadnúť, že tam majú niekoho, kto evidentne nie je v poriadku. Tvrdili, že oni si mysleli, že je opitý. Aha. Ale bol to teda obrovský medzinárodný škandál, po ktorom neskôr Slovensko aj zásadným spôsobom obmedzilo diplomatické vzťahy s Vietnamom, ale myslím si, že tam opäť dochádza k zásadnému otepľovaniu. Ano, rozhodně. Ta návštěva to asi... Robert Fico sa rozhodne nenachádza na nepriateľskom území v Hanoji, povedzme to takto. Určitě nebyl unesen. Netrpí tam. Ale to je... Dejme tam podobne ako unesený vietnamský občan letel z Moskvy, predpokladáme. Len nevieme, kedy presne a nejakým spôsobom, akým lietadlom. Jo. No, celé to vlastně nějakým způsobem zapadá do obrazu toho mafiánského státu, kterým Slovensko do značné míry tedy je, podle toho, co je vlastně možné, když někdo z politické pozice je schopen vlastně porušit mnoho pravidel, která vlastně je nutno dodržet a není možné jen tak jako jednoduše vlastně překračovat. A vy jste teď poukázal na to, že pan premiér Fico letěl do Vietnamu přímo z Moskvy, je to tak? To len predpokladáme, nevieme to. On sa mohol niekde zastaviť. My nevieme, ako sa dostal do Moskvy, pretože naposledy sme ho videli v Bruseli, potom sme ho zrazu videli v Moskve, v Kremli podávať si ruku s Vladimírom Putinom a potom nakrúcal nejaké videá, ktorých posolstvo je v podstate, že
Ukrajina je nepriateľ, NATO a Európska únia sú zradcovia, ktorí nás zapredávajú nepriateľskej Ukrajine a Rusko je tá mocnosť, ktorá by nás mohla spasiť. To je zhruba message tých videí. Ono to bolo v podstate jasné v okamihu, keď si potriasal rukou s Vladimírom Putinom. Mne to už prišlo trošku, že aj príliš tlačí na pilu v tých videách. On teda tvrdil, že šiel do Moskvy vybavovať plyn, ale to absolútny nezmysel, to by musel vybavovať v Kieve. A my sme nevedeli, odkiaľ tie videá nakrúca. Malo to také veľmi bizarné pozadie, taký zlatý záves a nejaký čudný retro telefón a zvláštna lampa. Jednak nejakí dovolenkári upozornili, že ho videli vo Vietname, lebo Slováci sú lepší ako niektoré rozviedky, turisti teda. Neviem, či denník dostal tip, alebo trpezlivo prezeral fotky luxusných hotelov vo Vietname, ale práve ten záves a ten telefón sú natoľko výrazné. Ešte tam aj trčal kus veľmi takého gíčového rámu, do ktorého bol zasadený televízor a v ňom ešte boli nejaké zábery z Červeného námestia. To vlastne upútalo pozornosť. Čiže keď ako náhle človek uvidí Kulisa. fotografiu apartmánu, tak sa to dá úplne jednoznačne stotožniť práve pre tieto veľmi výrazné prvky, ktoré sa asi páčia, predpokladám, že veľmi bohatým Rusom, Číňanom, Vietnamcom a podobnej klientele. Trochu Default. to vyzerá ako luxusný nebestinec na pohľad. Určite to nie je lacné, ako ani predpokladám, že sú tam použité kvalitné materiály a drahé záležitosti, len sú tam naskladané v takej hustote a v takovej tam, že zlatá vaňa v tom apartmáne, znútra je kompletne pozlatená, že je to taký ten veľmi, ten východný vkus, povedzme to takto. Takové asijské Mar-a-Lago, trapovský vkus. To mají tyhle lidi společný většinou. Áno, je to také veľmi okázalé, ale povedzme, že ľudia, ktorí viac obľubujú minimalistický alebo decentnejší štýl, by sa tam asi necítili úplne pohodlne. Pro pana Fica pravděpodobně ideální, s defaultní tapetou Rudého náměstí na televizoru. To nie je to podstatné, ale pán Fico mal na jednom z tých videí, to bolo naozaj zvláštne, že mal na sebe oblekové sako, na ktorom sa zdalo, že mu o chvíľku odletí gombík, že naozaj bolo na ňom veľmi napnuté a potom sme si všimli, že v tom saku má vlastne bielu polokošelu. Čo? Čiže vyzerá to tak, že narýchlo si niekde požičal od niekoho nejaké sako a mal nejakú bielu polokošelu, aby nakrútil video. A on si samozrejme veľmi potrpí na svoj výzor, ako väčšina ľudí, ktorí pochádzajú z malých miest a dostanú sa do vysokých pozícií a nie sú si úplne istí svojim vlastným zjavom. Čiže to bola jedna z prvých vecí, ktoré udreli do očí. No, ten si půjčil asi od vietnamského recepčního. Ale ta cesta z Moskvy, ta je důležitá, respektive návštěva v Moskvě. Já jsem si všiml toho, když si s panem Putinem podávali ruce, tak Putin se od něj už jako v určitém okamžiku jako odvracel, že prostě tohle to tak jako, že není úplně že asi to nebylo úplně jako přátelská návštěva, že to spíš byla návštěva, kterou si skoro pan Fico asi nějak jako vymodlil, mi to tak přišlo, nebo že to nebylo tak, jako že by to bylo rovný s rovným, což asi je celku přirozené. Rovný s rovným to určite nebolo. Netušíme, kto tú návštevu inicioval, lebo pripomeňme si, že o tej návšteve vlastne oficiálne na Slovensku na inštitucionálnej úrovni nikto neinformoval. Toho Roberta Fica tam nikto nesprevádzal. Tam nebol slovenský veľvyslanec, tam nebol zástupca ministerstva zahraničných vecí. On tam bol úplne sám, dokonca hral presilovku, pretože Vladimír Putin tam mal svojho poradcu. Nebol tam tlmočník za slovenskú stranu, čiže on tam sedel naozaj úplne sám, čo aj opticky vyzerá veľmi blbo. Na toto si dávajú v medzinárodných vzťahoch lídri obrovský pozor, aby nikdy nevyzerali ani opticky, že sú v menšine. Robert Fico s tým zjavne buď nemal problém, alebo to bol ochotný akceptovať. Podľa mňa sa celá tá návšteva aj zbehla veľmi narýchlo. Treba si pripomenúť, že Robert Fico naozaj nebude v Kremli nikdy vnímaný ako autentický priateľ Ruska. On je pre Vladimíra Putina jednoznačne zradca, pretože po anexii Krymu, keď Rusko odstavilo plyn pre Ukrajinu, tak Robert Fico povolil reverzný tok plynu cez Slovensko na Ukrajinu.
Vtedy sa on stal horlivým Európanom, ktorého jadrovou agendou bolo ukotvenie Slovenska v tvrdom jadre Európskej únie. A to sa zmenilo až po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, keď sa on stal vlastne pre západné spoločenstvo ako osoba úplne nepriateľným a toxickým. Mňa neprekvapuje, že Robert Fico prišiel do Kremľa, pravdepodobne o niečo pokorne poprosiť. Mhm. Jemu určite pomôže aj tá fotografia s Vladimírom Putinom pred jeho elektorátom a na Slovensku naozaj hrozí, že táto koalícia nevydrží, dokonca nedovládne, že budú predčasné voľby. Iná otázka je, že na čo by to bolo dobre Vladimirovi Putinovi. Čiže mňa neprekvapuje, že Robert Fico tam šiel. Zaujímavý je samotný fakt, že ho Vladimír Putin prijal. Mhm. To znamená, že Robert Fico preňho vie vykonať nejakú službu, ktorá má preňho nejakú hodnotu. Tak My samotná... nevieme, Mhm. vôbec nevieme, čo tam Robert Fico vyšmelil, ani za akú cenu. Mhm. Ale je úplne jasné, že to nebola iba PR aktivita, kde Vladimír Putin poskytol Robertovi Ficovi tú láskavosť, že budeš mať so mnou fotku v kampani. No tak samotná přítomnost premiéra země, která je členem Evropské unie a NATO, dává Putinovi svou legitimizaci prostě toho, co dělá. Za mnou tady, můžu říkat svým Rusům, za mnou sem jezdí tady premiérové typu Orbána, Fica, to jsou ti rozumní, oni chtějí vyjednávat o situaci, jako vidíte, že my jsme v jednání, že, o Ukrajině, o dalších věcech, takže si myslím, že pro Putina je to v zásadě velmi užitečné pro, jako řekněme, jako vnitřní propagandu v rámci Ruska a i proto vlastně nalamovat nebo jako znepokojovat občany Evropské unie a členských zemí na to tím, že prostě tady tenhle kolaborant tam jezdí, že prostě a zároveň reprezentuje obě ty struktury, takže si myslím, že i pro něj to má nějaký význam. A co tak odhadujete, že by jako Fico mohl získat z Ruska? Jako energie to pravděpodobně nebudou, že? Protože Slovensko je závislé na infrastruktuře v zásadě Evropské unie nebo západu. Môžeme len špekulovať. Viem si predstaviť, že si trebárs šiel dohodnúť nejaké garancie svojho vlastného osobného postavenia výmenou za služby. Ja si myslím, že Robert Fico naozaj nepočíta s tým, že Slovensko vydrží v NATO a v Európskej únii do nekonečna. A Slovensko, tak ako si naozaj, keby zostalo osamotené, tak nesplňa geopolitické minimum štátnosti, čiže potrebuje buď spojencov, ako má na západe, alebo keď teda Robert Fico tvrdí, že tí spojenci sú nám na nič, lebo nás zapredávajú nášmu nepriateľovi, ktorým je Ukrajina, tak v tom prípade potrebuje ruského hegemona alebo niekoho podobného, k tomu dá aspoň nejakú formálnu suverenitu alebo od myslím si, že toto je naivné očakávanie, ale možno si to Robert Fico tak predstavuje. Ťažko povedať. Naozaj tým, že v akom režime to rokovanie prebehlo, a to je podstatné. My o ňom nevieme nič. Predseda slovenskej vlády v podstate nebol rokovať s Vladimírom Putinom ako demokraticky zvolený predseda vlády, ktorý je nejaký prvý medzi rovnými a v nejakom inštitucionálnom rámci s nejakým mandátom od vlády, na ktorej sa o No. niečom dohodli, tam šiel o niečom rokovať, ale šiel tam ako diktátor alebo autokrat, ktorý jednoducho príjma rozhodnutia úplne sám z vlastnej vôle, z vlastného rozmaru a rokuje s inými lídrami, kedy uzná za vhodné, akým spôsobom uzná za vhodné a o čom uzná za vhodné a nikoho iného do toho nič nie je. Vy jste mluvil o tom, že je možné, že vlastně na Slovensku nevydrží ta vláda, protože tam dochází v posledních měsících k určitým takovým disrupcím a několik poslanců, kteří více či méně odmítají hlasovat s tou koalicí. Jak to vnímáte? Jak seriózně lze předvídat, že dojde k takovému rozpadu, který by vedl k předčasným volbám na Slovensku? No, ona tá koalícia je pozliepaná z takých ľudí, ktorí nie sú schopní profesionálneho politického výkonu. To je jednoducho
hľadám nejaký slušnejší termín ako zberba alebo banda, ale to je skupina ľudí, kde viac menej každý hľadá nejaký svoj osobný záujem. Mhm. Tie osobné záujmy sú často veľmi protichodné a Robert Fico zjavne neinvestuje dosť energie do toho, aby to celé udržal pohromade. Mhm. Treba ale upozorniť, že to, že tá koalícia nemusí vydržať a môže sa zosypať, neznamená, že potom budú voľby takého typu, aké si pamätáme od roku 1989. Mhm. To je veľmi naivné si myslieť, že politický systém, ktorý platil do posledných volieb na Slovensku, je nemenný a pevne daný. A že Robert Fico nebude mať odvahu ho meniť. On už úplne mení spôsob výkonu moci. Naozaj, ten jeho výlet do Moskvy má absolútnu logiku a nie je na ňom vôbec nič zvláštne, ani nič bizarné, ani nič prekvapujúce, keď ho budeme hodnotiť v intenciách autokrata, ktorý riadi svoju krajinu. Dokonca aj ten výlet do Vietnamu je potom úplne v poriadku. Mhm. V souvislosti s tím nedávno se dostaly na veřejnost záznamy, videozáznamy z lovecké chaty, na kterých vlastně tady, řekněme, nejvyšší reprezentanti současné vlády, včetně premiéra, včetně ministra obrany, vlastně nejvyššího spojence, vlastně diskutují s různými Riaditeľa Slovenskej informačnej služby súčasného podotýkania. Jo. Tak jako diskutují o tom, jakým způsobem budou si uzurpovat Slovensko do budoucna, jo? Prostě co budou dělat, jo? Tam prostě představují ta schémata, ty plány. To je úplně fakt jako neuvěřitelné. Jako, to je něco, co by v demokratické zemi muselo tu vládu okamžitě teda položit, že jo? Prostě něco, co by mělo vehnat, nevím, jako 100 000 lidí do ulic, jo? Že to je obraz totální zkázy, jo? To je totální prohnivosti. Co to způsobilo vlastně? Ale tie videá boli známe predsa už pred parlamentnými voľbami. Jo, Oni teraz uverejnili kompletne všetky, ale médiá ich mali k dispozícii už predtým a tie časti, ktoré boli nejakým spôsobom vo verejnom záujme, boli publikované. Jasne. Takže to není žádná novinka. S tím se žije. To nie je úplná novina. A je to 18 hodín materiálu. Ja si nemyslím, že je veľa ľudí, ktorí to naozaj videli a pozorne počúvali celé. Zaujímavé sú práve tie výňatky z toho. Áno, ja si myslím, že toto elektorát Roberta Fica nejakým spôsobom nevyrušuje. To je ta žába, která už je tak jako uvařená, že je jako úplně jedno. Jo? Nebo... Nie, to nie je uvarená žaba. To sú tí ľudia, ktorým sa to práve takto páči. To je dobře. Im to takto imponuje, oni to takto chcú mať. To je dost tedy znepokojivé, protože Slovensko je stále partnerem v Evropské unii a v NATO. Vy tvrdíte, že... Formálne áno, ale keď počúvame Roberta Fica, čo odkazuje z Moskvy a z Vietnamu, tak de facto už nie. No, problém je, že vlastně Slovensko nelze jen tak úplně z těch struktur odstranit, že? Někdy bychom nakrásně chtěli. To je velký problém. Slovensko by muselo vlastně požádat minimálně v Evropské unii o vystoupení z Evropské unie, což neudělá, že? Nie som si istý, že to neurobí. Ja si myslím, že Robert Fico touto retorikou reálne pripravuje svoju vlastnú populáciu na to, že Západ je zradca, ktorý nás zapredáva, Ukrajina je nepriateľ, ktorý nás ohrozuje a Rusko je náš skutočný spojenec. Keď to potom ako dotiahneme do logickej koncovky, to nemá inú logickú koncovku ako odchod z Európskej únie a z NATO. V tomto okamihu by mu to asi neprešlo v nejakom regulárnom referende, ale viem si predstaviť, že to prejde v referende, ktoré bude organizované iným spôsobom a po prípade s nejakou ruskou podporou podobného typu, akú poskytli Georgeskovi v Rumunsku. Rovnako môžu prebiehať aj najbližšie parlamentné voľby, že jednoducho Robert Fico bude mať istotu, že z nich vyjde ako víťaz a možno nebude potrebovať ani koaličného partnera, alebo nebude mať žiadnu skutočnú opozíciu.
to všetko sa dá uhrať, keď sa niekto odhodlá. Nedá sa s tým samozrejme dlhodobo fungovať v Európskej únii. A Európska únia stále, keby sa láskavo konečne prebrali všetky jej inštitúcie a pochopili, že toto je veľmi nebezpečné na mnohých úrovniach, stále môže pristúpiť aspoň k nejakým opatreniam. A základ je samozrejme okamžite škrtnúť všetko financovanie, lebo Robert Fico z tej Európskej únie nemá nič iné, len peniaze. Jeho to tam hodnotovo nikdy nezaujímalo. Jemu nikdy nešlo o nejakú slobodu a demokratické ideály, to ho skôr obťažovalo. Už vôbec nie o právny štát. Čiže pre ňoho jediná hodnota Európskej únie spočíva v tých peniazoch, ktoré z nej môže mať. Čiže v okamihu, keď mu financovanie zastavia, tak to bude pre ňoho veľmi jednoduché rozhodovanie. No, když se, možná ještě vlastně poznámka k té podpoře. Robert Fico má neuvěřitelný počet lajků na svém Facebooku, vzhledem k tomu, jak je Slovensko malá země. A tam je indikace k tomu, že vlastně už ta podpora nějakým způsobem probíhá, teda, že vlastně ten mechanismus na vlastně zneužívání algoritmů, který Rusové mají perfektně zvládnutý, tak ten už pravděpodobně asi běží. Že? To je... Samozrejme, to asi nebude operácia, ktorá sa rozbieha 2 dní pred voľbami. A Robert Fico nie je nejaký stratég, on je šikovný taktik. Stratég je Viktor Orbán, nie Robert Fico. Ale v Kremli už nejakí stratégovia sú. A ja som aj všímal lebo on tieto rôzne videá on dáva v pravidelných časových intervaloch, kde on ako keby posiela svoje politické posolstvá medzi plebs. Predtým vyzerali, ako keby boli napísané v Budapešti a prekladali ich z maďarčiny. Tieto posledné už vyzerajú, ako keby boli prekladané z ruštiny a vo veľa vyššej kvalite. Jo, takhle. Co převzali ze štábu, teda. Ako keby už mal lepší PR tým. Len na druhú stranu, ak on má niekoho, kto je naozaj zodpovedný za jeho PR, teraz je najvyšší čas ho vyhodiť, lebo tie videá z Vietnamu boli tak zbytočné. A odkopali to, že je v tom Vietname. A to je jedna z tých vecí. Ono, samozrejme, toto mu politicky nezlomí väz. Ale je to veľmi nepríjemné, lebo keď budeme podozrievať Roberta Fica z nejakých, že politickej zodpovednosti za napáchanie nejakých miliardových škôd. Koľko ľudí si vie predstaviť, koľko je miliarda? To málo kto. Mezi voliči Roberta Fica to je problém trošku. Ale tých 6200 eur za jednu noc v hoteli, to je niečo, čo mu každý rozumie. Ten najmenej kvalitný volič si vie predstaviť, že koľko pálenky to znamená, koľko dní za to môže slopať v krku. Od rána do večera. Že možno je to jeho ročný príjem, alebo polročný. To je to, čo vyzerá blbo. A už keď neodbytne cítil potrebu robiť tie videá, naozaj dalo sa to urobiť niekde pred úplne neutrálnym pozadím, ktoré je neidentifikovateľné. Neviem, teraz asi po návrate tvrdiť, že tam síce bol súkromne, ale zároveň aj na nejakých neformálnych rokovaniach a nemôže povedať, o čom rokovali, ale keď nám to vyjde, bude to pre Slovensko dobré, aby to nejak predal. Myslím si, že on naozaj nechcel, aby sa vedelo, kde trávi toto obdobie. Zaujíma ma, kedy sa vráti, aby som predpokladal, že dnes je ešte na Slovensku štátny sviatok, že niekedy zajtra alebo koncom týždňa sa už opäť vynorí v Bratislave. Zaujímavé je inak, že podobným spôsobom v podobnom čase odhalili takisto turisti v Indii v nejakom superluxusnom ajurvédskom hoteli Viktora Orbána. Takže Maďarsko a Slovensko si podrobují jižní a jihovýchodní Asii zjevně. Najparanoickejšia, neúplne vážne myslená poznámka od maďarského kolegu bola, že neodišli oni obidvaja do Ázie, aby sa vyhli jadrovému spádu. Jako zní to, jako v těchto dobách, to nezní úplně jako vtip. Jakože... Ako z Kremľa dobre informovaní lídri, jo. že sa
vrátali teda bezpečne ďaleko z Európy. Nebolo to asi myslené úplne vážne, ale áno, na chvíľku z toho až zamrazilo. Ale myslím si, že toto nehrozí do 20. januára. OK, dobře. Proč zrovna do 20. ledna? Pretože vtedy budú inaugurovať Donalda Trumpa. Jo. A to úplne mení pravidlá hry, respektíve prestanú platiť akékoľvek pravidlá hry. A už sa objavilo v nejakom slovenskom bulvári, že vo februári by mohol byť na Slovensku Donald Trump. Aj z tej Moskvy bolo vlastne jedno z posolstiev, že mohli by sa mierové rokovania o Ukrajine konať na Slovensku. Ja som si najprv povedal, že to je úplná sprostosť, pretože aj keby dokopali prezidenta Zelenského k nejakému typu mierových rokovaní, asi by nebol ochotný ísť do hlavy. To povedal, že prezident Zelenský bude mať miesto pri stole o mierových rokovaniach o Ukrajine. Preto Donald Trump s Vladimírom Putinom v Bratislave a sa na niečom dohodnú. No, je to moc pěkná představa. To je moc pěkná představa, ale Zelenský u toho určitě nebude, z toho, co je zřejmé. A ani jedna strana v současnosti nejeví zájem o to vést nějaká jednání o mírových dohodách. Ale to, co říkáte, přece jenom poslední otázka, důležitá. Není vlastně Robert Fico a celá tady ta parta jeho pohůnků vlastně nejsou dobří vizionáři, nevnímají to, že se mění ten světový pořádek právě s nástupem Donalda Trumpa jako vrcholného představitele té nové americké administrativy poskládané, že prostě z nejrůznějších bláznů, dobrodruhů, konspirátorů, podvodníků, jimž je i samotný Trump podle výroku amerického soudu. Není to vlastně jako jenom předvídavost, která Roberta Fica vede k tomu, že on pak bude na té správné straně barikády? Takéto strategická predvídavosť to bola u Viktora Orbána. Robert Fico si len zachraňuje vlastnú kožu a jemu neostal iný manévrovací priestor ako práve tento. Čiže on sa pridal, lebo sa musel. Ja si myslím, že ani Robert Fico nakoniec nebude pri rokovacom stole ako pozvaný host, ale bude na jedálnom lístku. Inak ja som to s tým prezidentom Zelenským nemyslel, takže on odmietne účasť na tých mierových rokovaniach, ale že ho na ne vôbec nemusia pozvať. To môže byť nejaký nový Mníchov, kde mu jednoducho vnútia nejaké riešenie, ktoré sa mu nebude páčiť. A vieme, že Donald Trump na osobnej úrovni celkom určite prezidenta Zelenského nemá rád, dokonca ho asi dosť nenávidí. On je dosť pomstichtivý. Európa ho absolútne nezaujíma ako taká, že či sa jej vodí dobre, alebo dokonca čím horšie, čím je Európa slabšia, tým sa on cíti silnejší. Pre Donalda Trumpa je nielen politika, ale celý život je hra s nulovým súčtom. V tomto má on vyslovene ruskú mentalitu, to je na ňom fascinujúce. A ja si viem predstaviť, ak Donald Trump napríklad povie Vladimirovi Putinovi niekde v Bratislave, že Voloďa, vieš čo, mňa nezaujíma, keď im tam chceš hodiť jadrovú bombu do Kieva, aby si ich konečne umúdril, my na to určite reagovať nebudeme. A v tom okamihu je vymaľované. No, musíme rátať dnes naozaj s akýmikoľvek veľmi negatívnymi scenármi. Ja si myslím, že Robert Fico stavil na tento vývoj, že naozaj Vladimír Putin bude vládnuť minimálne nejakej ríši v intenciách bývalého Sovietskeho zväzu. A je to absolútne nemorálne, nepriateľné. Znamená to koniec ľudských práv a občianskych slobôd na Slovensku. Ale preňho osobne to môže byť veľmi výhodné a múdre rozhodnutie. Já si úplně nedokážu představit. Jo, rozumím. Já si nedokážu úplně představit, že by současná Evropa strpěla, byť souhlasím s tím, že Trumpa Evropa absolutně nezajímá, Evropa je pro něj nějaká dojná kráva, která není dostatečně vydojená, že prostě je potřeba ji vydojit vyššími cly a vyššími nákupy obranných systémů a munice ze Spojených států, k čemuž má sloužit primárně, že prostě to navýšení obranných výdajů, které samo o sobě není nic špatného, to samozřejmě Evropa zanedbala, ale myslím, že Trump vidí v tom zvýšení obranných výdajů zejména to, že se bude nakupovat v Spojených státech a bude se nakupovat pro Ukrajinu, bude se nakupovat pro Evropu samotnou. Ale
Nedokážu si úplně představit, že by Trump zašel až tak daleko, že by úplně obešel, což Ukrajinu, ale Evropu, v tom, že by vyjednával s Putinem sám o tom, jakým způsobem dopadne válka v Ukrajině. Tak to fakt si říkám, to by nebylo, jako, že to snad není možný. Ja netvrdím, že to tak bude, lebo podľa mňa dnes ani Donald Trump nevie, čo urobí Donald Trump zajtra, než o mesiac. Ale očakávať od neho racionálne správanie a takéto stratégie, že potrebujeme niečo z Európy vydojiť vo vyšších obranných rozpočtoch, tak na toto by som naozaj nestavil vôbec nič. On sa nespráva racionálne, nespráva sa racionálne ani počas prvého mandátu, kde ešte mal vo svojom okolí ľudí, ktorí sa správali racionálne a korigovali ho. Takí ľudia tam už nie sú. A toto my na Slovensku teraz už dôverne poznáme cez vládu Roberta Fica. On je dnes obklopený výhradne ľuďmi, ktorých jedinou pridanou hodnotou je lojalita. Oni sú schopní všetkého, ale nedokážu nič urobiť. Na to nemajú na to odbornú, intelektuálnu, ľudskú žiadnu kapacitu. Naozaj to je armáda do roztrhania lojálnych idiotov a takou istou sa obklopil aj Donald Trump, ktorí budú slepo vykonávať akýkoľvek jeho náhodný rozmar a my vieme, že on má tých náhodných rozmarov plnú hlavu. Čiže to bude veľmi nebezpečná situácia a myslím si, že Donald Trump si ľudsky bude oveľa lepšie rozumieť s Vladimírom Putinom ako s prezidentom Zelenským. To nepochybně. Nám nezbývá, než se nechat překvapit, byť bychom rádi žili ve světě, který nabízí trošku větší jistotu. Děkuji za další rozhovor. Určitě se na vás obrátíme znovu, protože vývoj ve světě i na Slovensku bude velmi turbulentní. Děkuji i vám, diváci rozhovoru Britských listů. Budeme se těšit znovu na viděnou. Hezký den.